Každý dom má svoj začiatok a ten tvoj môže byť práve tu. Novostavba v Kokšov-Bakša, len pár minút od Košíc, pripravená pre tvoju víziu. Rovinatý pozemok, pokojná ulica, základ je hotový. Stačí pridať sny a žiť po svojom. Ak hľadáte kľud a priestor blízko mesta, práve ste ho našli. Volám sa Norbert Nemeš a som z Reality s vami.